Predvečer 1. mája sa tradične po Slovensku stavajú máje. Dnes už väčšinou centrálne a spoločne na námestiach. V Žarnovici sa tejto úlohy rok čo rok zhostí dobrovoľný hasičský zbor. Po minuloročnom fiasku s ťažkým májom, kedy museli pomáhať aj civilisti, tento rok prišlo hasičov za 2 autá. No a mne bol taký trapas, ako sa stalo v lani, že sme to na 2 razy postavili, že dneska nejaký vietor fúkal, tak pre istotu nás viacej. A ste sa nejako pripravovali, alebo už to máte v maličku, toto stavanie mája? Ja by som povedal, že maličku, to je už taká rutina. Po zdárnom a rýchlom postavení vystúpili postupne v programe deti stanečnej skupiny Baby Dance, Junior Divas, Žarnouček, Sofinka Králiková či skupina Prameň. Prameňačky sa neskôr presunuli do Žarnovickej huty, aby spestrili stavanie mája aj v tejto mestskej časti. Tu ale vznikli veľké problémy pri stavaní mája. Chlapom sa ho podarilo s ťažkosťami postaviť po vyše 3/4 hodine. Príliš hrubý kmeň do príliš malej diery. Prečo vám nezapasoval hneď na prvý šup máj? Lebo ho mali málo opílený. A prečo si myslíte, že sa to stalo? Lebo máj srvozlí. Máj nakoniec v Žarnovickej hute stojí a dúfajme, že v tejto zvislej polohe aj vydrží. Huta má pripravený na najbližšie dni, ale aj iný májový program. Na dnes sme si nepripravili nič, ale chystáme sa, že budú teraz zhody tento týždeň, takže chlapi budú hrať fotbal slobodný proti ženatým a pravdepodobne, ak sa nám podarí, možno, že si spravíme také posedenie pri hudbe. Tretí v poradí sa staval máj na Reviskom podzámčí. Myslím, že tak ako všade inde v Žarnovici a pri mestských častiach, tak aj na podzámčí nie sme horší a takisto sme postavili veľmi pekný máj. Máte pripravený ešte nejaký program? Tak program práve prebieha, stavanie a zapálili sme vatru, zatiaľ nám síce len dymy, ale myslím, že za chvíľku zhorí, sa zapálí a budeme ešte popíjať, sedieť a tak. Skupina Prameň sprevádzala všetky stavania májov a teda po Reviskom podzámčí sa presunuli ešte do poslednej mestskej časti Lukavica. Tu postavenia mája prebiehalo rýchlo a bez problémov. Tak ako každý rok, aj tento rok sme obišli všetky vlastne prímestské časti a samozrejme mesto Žarnovica. Tak začnem Žarnovicou. Tak Žarnovici bol cca 18 metrov, Žarnovická huta 21 metrov a podzámčie cca 18 a Lukavica tých 13. V tejto nevypísanej súťaži o najvyšší máj opätovne, aj keď s problémami, vyhrala Žarnovická huta. Samozrejme, tradične rozšírený pohľad na tohtoročné stavania májov vám ponúkneme aj tento rok v rubrike Kultúra už budúci týždeň.